Neustále premenlivý svet financií mení sa každou minútou. Je desivý. Je to dynamické a nebezpečné prostredie. Je potrebné sa mu prispôsobiť. Túžbou po inovatívnych riešeniach je pretkaná celá naša história. Inovácií, ktoré navždy zmenili našu spoločnosť k lepšiemu. Adaptuj sa, odolaj, vyvíjaj sa. V minulom storočí Malcolm McLean zmodernizoval medzinárodný obchod svojim kontajnerovým systémom, ktorý dodnes zostáva medzinárodným štandardom. Tak ako McLean transformoval medzinárodnú dopravu, Malcolm Finance dnes mení financovanie logistiky. S nami spoločnosti hladko fungujú a stabilne rastú. Robte to, čo milujete, bez finančných a administratívnych starostí. Malcolm. Fueling Business Growth.